Na udržanie vysoko lesklého dojmu nábytkových povrchov z materiálu Senosan je potrebné tieto povrchy správne čistiť a ošetrovať. V prvom kroku povrch vyčistíme roztokom z tekutého mydla a vody. V roztoku si navlhčíme mäkkú handričku a celý povrch umyjeme. Vlhký povrch vysušíme poutieraním suchou čistou bavlnenou handričkou. V druhom kroku na vyčistený povrch nanesieme prípravok na leštenie materiálov Senosan s názvom Ultra Gloss Super Polish. Malé množstvo prípravku nanesieme na bavlnenú handričku a rovnomerne ho rozotrieme na celú plochu. Necháme pôsobiť 20 minút. Potom celý povrch preleštíme krúživými pohybmi čistou bavlnenou handričkou. Takéto leštenie povrchov z materiálu Senosan by ste mali zopakovať približne po 1 roku, alebo vždy, keď sa vám už jeho povrch zdá byť menej lesklý.